Máme za sebou ďalšie mestské zastupiteľstvo. Aký bol jeho program? Mestské zastupiteľstvo sa konalo v stredu 8. septembra 2021 od 15. hodiny v zasadacej miestnosti Mestského úradu v Krupine. Bolo i potrebné riešiť niektoré dôležité priority mesta a na tento deň bola naplánovaná aj voľba hlavného kontrolóra mesta, čo bolo najdôležitejším a nosným bodom tohto mestského zastupiteľstva. Čo sa týka hneď teda prvého bodu voľby hlavného kontrolóra, predkladala pani doktorka Kocková. Mali sme celkovo prihlásených 5 uchádzačov, z čoho výberová komisia na základe splnenia dokladov odporúčila pre voľbu hlavného kontrolóra 4 kandidátov. Poslanci mestského zastupiteľstva pristúpili k prvému kolu voľby, kde ani jeden z kandidátov nezískal nadpolovičnú väčšinu hlasov. A teda dvaja kandidáti, ktorí mali totožný počet hlasov 4, pani inžinierka Marta Murínová a pán inžinier Cyril Mackov, podstúpili do druhého kola voľby. V druhom kole sa úspešnou kandidátkou alebo kandidátkou, ktorá získala väčšinu hlasov potrebných pre zvolenie za hlavného kontrolóra, stala inžinierka Marta Murínová. Čím by som chcel aj pani inžinierke Murínovej zablahoželať k tejto zodpovednej a náročnej funkcii. Určite ju čaká dosť veľa práce, náročnej a namáhavej, pretože mesto nemalo rok a pol zvoleného kontrolóra, čo si myslím, že nebola dobrá situácia. Určite aj pre mesto samotné, aj pre subjekty, ktoré mesto spravuje. Takže ja verím, že sa táto situácia zlepší a že teda pani kontrolórka Nová, ktorá nastupuje od 1. októbra do svojej funkcie na 6-ročné volebné obdobie, bude mať určite dosť veľa práce. Dotkli ste sa aj témy územnoplánovacej dokumentácie. Čo sa preberalo v tomto bode? Áno, bolo schválené obstaranie územnoplánovacej dokumentácie zmien a doplnkov číslo 1 k územnému plánu mesta Krupina, ktoré bolo schválené ešte na konci roka 2019 uznesením číslo 388. Takže zmeny a doplnky číslo 1 v sebe obsahovali 3 body, ktoré budú zadané na rozpracovanie a následné na schválenie. Jedná sa o v prvom bode o schválenie doplnku do lokality na výstavbu 2x12 bytových jednotiek pre žiadateľa pána Ľubomíra Dadu, stavebniny. Ďalší bod sa týka spoločnosti Hontapex, ktorá schválila zmenu využitia územia sídla bývalej spoločnosti Hontapex. A tretí bod na obchodné priestory. A tretí bod v rámci územného plánu bola žiadosť spoločnosti Viacorp na výstavbu bytového domu v časti Majerský rad po bývalých tých nie veľmi pekne vyzerajúcich bývalých družstevných dielňach, ktoré sa nachádzajú na sídlisku Majerský rad. A myslím si, že dosť špatia tento priestor mesta. Takže toto boli tri body, ktoré boli schválené na zmeny a doplnky číslo 1 k územnému plánu. Už niekoľko mesiacov vnímame, že sa rekonštruujú aj komunikácie. Ako budú pokračovať ďalšie práce? Aj v tomto bode zastupiteľstva sme riešili buď finančné prostriedky z prebytku hospodárenia, a toho sa týkal hneď prvý bod, a to je rozšírenie komunikácie v novom cintoríne. Ako som už v minulosti avizoval, mesto Krupina začína pociťovať nedostatok miest na pochovávanie do zeme a z toho dôvodu sme vyčlenili finančné prostriedky z rozpočtu mesta z prebytku hospodárenia z minulého roku a bude sa rozširovať komunikácia a vytvárať sa nové hrobové miesta v priestoroch nového cintorína v Krupine. Takže na to boli vyčlenené teda finančné prostriedky. No a ďalšie sú projekty na obnovu chodníkov. Samozrejme, občania mesta určite všímajú, že tento rok je dosť veľa investičných akcií zameraných aj na obnovu infraštruktúry v meste. Ukončili sme aktuálne Priemyselnú ulicu v Krupine,
rozpracovávame ulicu Dionýza Štúra so spoločnosťou Veolia na položenie vodovodu a vodovodných prípojok k rodinným domom a následne v budúcom roku by sme chceli obnovovať aj komplexne celú ulicu Dionýza Štúra. No a čo sa týka tých projektových, pani inžinierka Beláková predkladala návrh, ktorý sme vypracovali na rekonštrukciu chodníkov v meste Krupina. Konkrétne sa jedná o pokračovanie rekonštrukcie chodníkov od pána notára Spodniaka smerom dole po Polyinvest a od Polyinvestu po gymnázium po reštauráciu Rozvoj. Takže tieto chodníky, ktoré sú v dosť už aj poškodenom stave, aj prerezanom po rôznych sieťach, ktoré boli do týchto chodníkov budované, takže tieto chodníky by mali byť obnovené v rámci projektov na výzvy, ktoré sme si riešili tu v území prostredníctvom verejno-súkromného partnerstva Hontiansko-Dobronívskeho, ktorého mesto Krupina je členom. Takže v rámci týchto fondov Európskej únie by sme chceli získať prostriedky na obnovu týchto chodníkov. Jedným z bodov bolo aj riešenie havarijného stavu plynových kotlov na základnej škole Jozefa Cigera Hronského. Ako sa bude riešiť táto problematika? Mesto Krupina využilo prázdninové obdobie na zadanie prípravy projektovej dokumentácie. I hneď vlastne, ako sme dostali podnet zo strany školy na riešenie tohto problému, sme sa chytili tejto iniciatívy. Počas leta sme spracovali projektovú dokumentáciu, návrh rozpočtu a poslancom mestského zastupiteľstva sme už predložili na toto zastupiteľstvo na schválenie žiadosť na ministerstvo školstva, vedy a výskumu o financovanie havarijného stavu kotlov na základnej škole Jozefa Cigera Hronského. V súčasnosti prebieha verejné obstarávanie, ktoré je zverejnené aj na stránke mesta, na tieto kotly a chceli by sme teda získať tieto finančné prostriedky a čím skôr ešte, ak sa dá v tomto roku realizovať novú kotolňu v tejto základnej škole. V programe mestského zastupiteľstva je vždy bod aj rôzne. Čo ste preberali tentokrát? Áno, boli tu ešte do mestského zastupiteľstva doplnené dva body. Prvý bod doplnila pani inžinierka Lukáčová, poslankyňa mestského zastupiteľstva. Jednalo sa vlastne o podnet z dozornej rady mestských lesov, kde vlastne všetci traja členovia dozornej rady, pán predseda docent Krílek, takisto pán inžinier Belák, ako aj pani Lukáčová, aj spolu so mnou ako s valným zhromaždením sme predložili návrh na schválenie štatutárneho zástupcu mesta do orgánov spoločnosti Mestské lesy, teda zakonateľa spoločnosti. A môžem povedať, že 12 hlasov z 12 prítomných poslancov teda bol potvrdený v tejto funkcii pán inžinier Jozef Capuliak, PhD, ktorému aj touto cestou chcem poblahoželať a popriať veľa úspechov v jeho neľahkej práci, náročnej, pretože tých problémov, ktoré stoja pred spoločnosťou Mestské lesy, je dosť veľa. Ale tá dôvera, ktorú získal zo strany poslancov aj zo strany mojej ako z valného zhromaždenia, určite mu musí dodať energiu a ďalší potenciál do tejto jeho náročnej práce. A ja mu prajem, nech sa mu darí a nech naša spoločnosť funguje čo najlepšie. Musím povedať, že komunikácia s konateľom je na veľmi dobrej úrovni, aj čo sa týka aktivity z jeho strany na riešenie ekonomických otázok spoločnosti. Takže určite za tých pár týždňov, ktorými bol predtým schvaľovaný, určite presvedčil poslanecký zbor a určite aj mňa o svojich kvalitách a má našu plnú dôveru. Čo sa týka ďalšieho bodu, sa jednalo o návrh pani magisterky Surovcovej a to bolo vyplatenie odmien pracovníkom nášho sociálneho zariadenia Svetlo za druhú vlnu pandémie. Tieto finančné prostriedky sú potom nárokovateľné z Ministerstva práce, sociálnych vecí a rodiny, takže budeme si ich uplatňovať a zamestnancom nášho zariadenia Svetlo by sme touto finančnou odmenou chceli poďakovať za ich náročnú prácu počas tej pandemickej situácie, ktorá určite aj vplyvom toho, že vo všetkých zariadeniach sociálnych služieb v Krupine tá pandémia prepukla, určite tá práca ich bola náročná a sledovali sme to
že tí ľudia skutočne odvádzali veľmi kvalitné výkony, takže myslím si, že si tú odmenu za tú pandémiu určite zaslúžia. Zároveň sme sa ešte v bode rôzne venovali aj otázke klubu v centre voľného času, ktorý by mal vzniknúť. Len na doplnenie informácií pre mamičky, jedná sa o ten klub spomínaný, ktorý sa mal volať Domkáčik a mal byť pre deti od 3 rokov veku. Je potrebné spomenúť, že ešte v mesiaci jún jednoznačne zadali poslanci mestského zastupiteľstva 3 základné požiadavky na riaditeľku Centra voľného času, preto aby sa tento klub mohol spustiť. Prvá bola predložiť finančnú kalkuláciu klubu, koľko sa bude platiť poplatok a aké budú náklady spojené s fungovaním klubu. Druhé boli finančné náklady na úpravu priestorov, aby tieto priestory boli bezpečné pre pobyt takýchto malých detí v tomto zariadení, teda všetky náklady, ktoré je potrebné spraviť do úpravy týchto priestorov a do zabezpečenia bezpečnosti priestorov, prípadne prestavby v zmysle požiadaviek z hľadiska bezpečnosti pri práci alebo z hľadiska hygieny. A tretia požiadavka bola práve predložiť písomné súhlasy dotknutých orgánov štátnej správy, teda hlavne regionálneho úradu verejného zdravotníctva, so zabezpečením takejto prevádzky, takéhoto klubu v rámci domčeka Centra voľného času. Takže aj tomuto, tejto problematike sme sa venovali. Treba povedať, že na zastupiteľstve nám všetky tieto podklady neboli predložené a preto poslanci ešte nemohli o tomto klube v tomto čase rozhodnúť. Viem, že bolo aj dosť veľký kopec dezinformácií okolo fungovania tohto klubu. Žiaľ Bohu, niektorý poslanec si asi osobuje právo rozhodovať o všetkých veciach v rámci aj fungovania takéhoto klubu. Dokonca boli matkám podávané informácie, že môžu nastúpiť do tohto klubu aj dvojročné deti, čo je určite nepriateľné z pohľadu bezpečnosti a zabezpečenia prevádzky tohto klubu. Ďalej informácie o tom, že môžu tu byť prítomní aj rodičia počas toho obdobia, keď tie deti budú tráviť v klube. Takisto zo strany riaditeľky táto možnosť bola zamietnutá, takže je tu dosť veľa ešte nedoriešených vecí. Bude sa nimi zaoberať ešte aj ďalšia komisia rozvoja mesta, následne mestské zastupiteľstvo, ale treba jednoznačne povedať, že pokiaľ nebudú splnené všetky tieto základné podmienky, hlavne z hľadiska bezpečnosti týchto detí, tak tento klub nebude môcť byť otvorený, pretože na zodpovednosť si prípadný úraz alebo nejaké iné nešťastie určite nikto nechce zobrať. Takže tomuto sa ešte venovalo zastupiteľstvo na svojom zasadnutí dňa 8. septembra a nakoniec už bolo potom rokovanie zastupiteľstva ukončené.